Aby sme zistili pravdu v tejto veci, tak sme podali dnes trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, ktorého cieľom je preveriť, čo sa stalo s petičnými hárkami 99% po odovzdaní na ministerstvo. Je jasné, že gorily sa snažia s pomocou polície totálne zdiskreditovať hnutie 99%. A je úplne jasné po včerajšku a po vystúpení policajného prezidenta, že je to politicky motivované. Je jasné, že existuje plán, ako vyfalovať 99%. Je otázka, kam tento plán siaha, či siaha k zrušeniu strany 99% občiansky hlas po voľbách, či siaha k potenciálnemu napadnutiu platnosti volieb v prípade, že sa 99% dostane do parlamentu a bude požadovať vyšetrenie gorily. Urobia samozrejme čokoľvek, aby zabránili zmene a vyšetreniu gorily, do ktorej my dennodenne bušíme, ale som presvedčený, že ľudia prekopnú tento plán a že sa im to nepodarí. Ale poďme k faktom. 25.11.2011 sme podali petičné hárky a viac sme ich už nevideli. 6.12. boli podpisy preverené ministerstvom vnútra a bolo potvrdené, že strana môže byť zaregistrovaná. 85 dní sedeli tieto petičné hárky na ministerstve a boli v poriadku bez akýchkoľvek problémov a bez akýchkoľvek kontroverzie. 14.2.2012 vyšiel prieskum, ktorý ukázal, že 99% má asi 6,9% preferencií a že sa teda pravdepodobne dostane do parlamentu. Bola takisto presne v tej dobe podaná sťažnosť kvôli našim podpisom od člena SDKU. O 14 dní sa rozbehla celonárodná akcia na základe politického podania. Takže jediný záver, tú otázku, ktorú my máme, je, ak podpisy boli 6.12.2001 v poriadku a bez problémov a strana bola zaregistrovaná, čo sa stalo s podpismi na ministerstve a čo sa stalo s podpismi, keď boli posunuté na základe politického podania polícii? Pripomeniem, že na ministerstve vnútra musí byť nejaká evidencia prístupu k týmto našim podpisom. Žiadame informáciu, kto sa na tieto podpisy pozrel. Ak existuje o tom nejaký záznam, chceme ho vidieť a musíme všetky tieto záznamy vidieť. Ďalej je zrejme, že v prípade postupu proti nám došlo k manipulovaniu našej petície aj na základe nejakého asi nelegálneho prístupu na centrálny register obyvateľstva, respektíve na občianske preukazy. Žiadame, aby nám ukázali, kto a kedy mal k tejto centrálnej evidencii dát občanov prístup, akým spôsobom je to tam evidované a musíme vidieť jednotlivé protokoly. Inak samozrejme to, čo hovoria, považujeme len za výmysel. Dnes, ako ste počuli, sme jednoznačne teda podali trestné oznámenie, aby sa táto vec celá prešetrila. Hoci policajný prezident tvrdí, že nejde o politiku jednoznačne ide. Jednoducho nie je pravda, že nejde o politiku. Jediný zmysel tohto celého konania je zastrašiť občanov a ovplyvniť výsledok volieb. Žiadame, aby polícia zastavila prenasledovanie našich občanov, prestala chodiť po domoch a bytoch a prestala týmto spôsobom zasahovať do volieb. Ide v podstate o jednoduchý príbeh. My sme boli riadne zaregistrovaná politická strana. Nikomu to nevadilo 85 dní, vám to už spomínal. Ako náhle začalo byť jasné, že 99% mierí do parlamentu a môže zásadným spôsobom ovplyvniť budúci chod krajiny, tak sa niečo veľmi zmenilo. S našimi podpismi sa podľa nášho názoru niečo veľmi zmenilo práve na polícii. Čokoľvek, čo sa stalo s našimi podpismi, ktoré teda pôvodne boli bezproblémové a boli sme riadne zaregistrovaní, tak sa stalo na polícii. Ja by som ešte chcel povedať, že pre tých, ktorí sa objavili na našich petičných hárkoch, respektíve tých, ktoré preveruje polícia, je nám to veľmi ľúto. Je nám to ľúto tak ako týmto ľuďom, že boli do tohto zatiahnutí a ospravedlňujeme sa im za niečo, čo sa stalo na ministerstve alebo na polícii. Toto považujeme za veľmi dôležité, ale zároveň
Chceme povedať, že toto je podľa nás veľmi široké sprísahanie, ako zdiskreditovať nielen 99, ale potenciálne vytvoriť si zadné dvierka na spochybnenie volieb v prípade, že pre gorily nedopadnú dobre. A treba povedať, že pokiaľ do volieb nebude vyšetrené, akým spôsobom bolo manipulované s hárkami 99%, tak budeme aj my pripravení napadnúť regulérnosť a ústavnosť týchto volieb, pretože tu ide o podstatu tejto krajiny a jej demokratický režim. V žiadnom prípade nedovolíme, aby gorilám sa podarilo takýmto spôsobom si ukradnúť voľby a demokraciu. Čiže vyzývame ľudí, aby naozaj prekúkli tento plán, ako manipulovať s voľbami v kritickom čase vývoja v našej spoločnosti, aby sme sa nevrátili ďalších 20 rokov dozadu a aby sme zmenili to, čo tu 20 rokov sa znova dialo a aby teda spoločne sa nám podarilo zmeniť túto krajinu k lepšiemu. Ďakujem veľmi pekne.